Protidrogová prevencia má dnes veľmi veľký význam, pretože keď nevytvoríme deťom priestor na to, aby sa niečomu venovali, no v našom prípade športu, tak vlastne hľadajú také všelijaké únikové cestičky, kde by šli, s kým by sa stretávali. Podľa môjho názoru, keďže sa už venujem basketbalu a športu dlhé roky, tak vlastne má to obrovský prínos, pretože môžeme deťom ukázať už od toho určitého veku, že aké rôzne z druhy športu existujú, lebo niekedy ten basketbal ešte v tomto veku nepoznajú, ale predovšetkým v tom, že vlastne deti sú volané do telocviční a sa im ukazuje, že tak toto všetko sa dá robiť a že netrávia čas len pri počítačoch alebo pri nejakých iných hrách, ktoré sú sedavé, rozvíjajú všetky svoje pohybové schopnosti a vlastne môžu si nájsť kamarátov, naučia sa nejakej tej tréningovej disciplíne, bojovať za niečo, teda za kolektív, lebo predsa len je to kolektívna hra, ten basketbal. Takže ja si myslím, že určite má pre nich obrovský prínos, aj to, čo som povedala, ale možno aj mnohé ďalšie veci.